Dobrý deň, som digitálny avatar Patrika Serbína. Pozdravujem všetkých účastníkov Meetupa AI and Robotics a verím, že vás táto krátka ukážka možnosti využitia AI avatarov v praxi bude inšpirovať. Teraz už nechávam slovo reálnemu Patrikovi Serbínovi. Let's go! Ďakujem môjmu dvojníkovi za predstavenie. Má niekto z vás už takéhoto digitálneho avatara? Á, super, sú tu už ľudia. Dobre, ja vám iba ukážem, že ako to vlastne funguje. Potrebujeme vlastne takýto video footage na zelenom pozadí a my potom potrebujeme zhruba 7 dní na to, aby sme spracovali ten model, natrénovali ho, naklonovali hlas a potom máte hotové video, kde stačí písať text a generovať si videa v akomkoľvek jazyku. Najčastejšie use case, ktoré teraz máme na... hlavne sú to CEO, sú to digitálni twins, napríklad generáte Unika, Coca-Cola a CME Enterprises, ktoré to využívajú hlavne na internú komunikáciu. Takže si vlastne tak šetria čas a komunikujú do celej grupy. Ďalším takým veľkým use case-om je learning and development. Používajú to hlavne L&D departmenty v korporáciách a využívajú to na interné školenia, edukáciu, onboarding nových zamestnancov. Napríklad Alza to využíva na školenie showroom manažerov v 4 krajinách. Ukážeme si krátku ukážku, ako vieme cez avatarov mimikovať konverzáciu. Abych byla upřímná, nejsem si jistá, zda je tento produkt v rozpočtu našeho oddělení. Jaký je váš současný rozpočet? Je asi o $1,000 nižší než váš hlavní plán. A takisto môžete mať aj, už sa mi to prepolo, ale bol tam HR avatar, to je vlastne 24 hodín váš asistent, ktorý vám môže pomôcť prescreeningom uchádzačov, alebo takisto takýto customer support chatbot, ktorý vám pomáha s navigáciou na stránke, takisto s najčastejšími otázkami. Takže to využite aj v týchto možnostiach. A keď máte video v nejakom cudzom jazyku, tak aktuálne tá technológia vám teraz ponúka aj to, že jedným klikom si viete to video preložiť do svojho jazyka. Ukážem ukážku. Moja myseľ sa často cíti ako nezvládnutelná a divoká búrka. Myslím, že mám fontánu nápadov. Mám viac nápadov, ako je možné uskutočniť. Nemám nedostatok nápadov. A komerčné využitie, napríklad firma PepsiCo pre značku Lay's urobila takú kampaň s Messim, kde Messi vlastne posielal asi 100 000 personalizovaných videí a stačilo, keď vlastne vy ste napísali vaše meno, meno vášho priateľa a Messi vygeneroval personalizovanú pozvánku, ktorú ste potom mohli poslať. Pozrieme si ukážku. Hey Patrick, what's up? My friend Peter has invited us to watch the big game tonight. I hope I can make it. If I can't be there, enjoy the game. Ah, and don't forget to bring the snacks. Ciao. No a ako by spievala taká Audrey Hepburn aktuálne hity? To je taký prelomový breakthrough syntetický model, ktorý 2 týždne dozadu prezentovali vedci z Alibaba Group. Môžeme si to pozrieť. I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it... Využili by ste niekedy takú službu, že by ste si dali urobiť repliku niekoho z vašich známych, ktorý už nie je medzi vami? To znamená, že z celej histórie konverzácie, textovej, audio aj video, si viete urobiť repliku niekoho a komunikovať s ním, nazvem to, že zo záhrobia. Sú takí ľudia, ktorí využili tú službu AI replika, a vlastne komunikujú ďalej s tými ľuďmi, ktorých stratili. Ďalším možnosťou je vytvoriť si úplne vlastného avatara podľa vlastných preferencií a dať mu rôzne roleplays. Veľkou témou sú samozrejme virtual influencer, to je taká najznámejšia Lumi Quella. Tam vám zasa odpadá nejaké reputačné riziko, takže to je tiež veľký trh pre AI avatarov. No a teraz otvára taký najväčší a to sú AI virtual girlfriend. Toto je vlastne Snapchat influencerka, Karen, ktorá má 2 milióny followerov a vytvoril si avatara, s ktorým môžu komunikovať followery, inkasuje $1 za minútu, zarába $70,000 na avatarovi. Takže viete aj monetizovať takúto službu. Môj taký asi plán je, že zhruba každý z nás bude mať do nejakých 3-5 rokov nejakého custom AI agenta alebo AI avatara, ktorý bude mať nejakú funkcionalitu a bude mu pomáhať s nejakými základnými vecami.
No a toto je taký wrap-up, čo nám to všetko vlastne dáva. Váš digitálny AI avatar s vašim klonovaným hlasom je k dispozícii non-stop. Viete si vytvárať video obsah jednoducho len z textu a v prípade potrebných zmien len prepíšete text a vygenerujete nové video. Ak potrebujete lokalizovať video obsah, jednoducho ho vygenerujete v jednom zo 70 jazykov. Nepotrebujete štúdio, hercov, kameru a nemusíte počítať s vyššími produkčnými nákladmi. Tak viete ušetriť až 80% vášho času a peňazí. OK, ďakujem.